Ahojte priatelia, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si ukážeme, ako si môžete jednoducho presunúť systém z microSD karty na NVMe Non-Volatile Memory Express disk v Raspberry Pi. Je to postup, ktorý zvládne každý. Viem, že veľa z vás by chcelo nakopírovať systém priamo cez NVMe adapter. Je to super rýchle a pohodlné, ale predpokladám, že väčšina z vás takýto adapter doma nemá. Preto vám dnes ukážem spôsob, ktorý funguje pre každého. Najprv si nahrajme systém klasicky na microSD kartu, tak ako to robí väčšina ľudí. A keď už máme microSD kartu pripravenú, presunieme celý systém na náš disk, ktorý máme v Raspberry Pi založený. Je to jednoduché, rýchle a nepotrebujete žiadne špeciálne príslušenstvo. Možno sa pýtate, prečo sa s tým vôbec oplatí hrať. Dôvod je jednoduchý. Disk je niekoľkonásobne rýchlejší ako microSD karta. Systém sa rýchlejšie bootuje, aplikácie reagujú svižnejšie a celkovo je Raspberry Pi stabilnejšie a spoľahlivejšie. Navyše NVMe disky majú dlhšiu životnosť, takže je to skvelá investícia, ak chcete svoje Raspberry Pi používať naplno. Takže už vieme, prečo je disk lepší a prečo budeme začínať cez microSD kartu. Poďme sa teraz pozrieť priamo na postup. Ukážem vám presne, ako si nahrať systém na microSD kartu a hneď potom si ho spolu presunieme na disk. Poďme na to. Ako prvé si nainštalujeme systém na našu kartu. Spustíme si Raspberry Pi Imager. No, ja mám teraz Raspberry Pi 5, takže si kliknem tu, tam ďalej a vyberieme si operačný systém. Pôjdeme do položky Raspberry Pi OS Other. Vyberieme si tento Raspberry Pi OS Lite 64-bitový Debian Trixie. Kartu už mám vloženú v mojom adaptéri, takže tu ju vidím. Ďalej. No, v ďalšom videu budeme inštalovať NAS, tak ja už si to teraz tu nazvem takto. Takže môj NAS. Ďalej. Bratislava, Európa, SK, dobre. Meno používateľa, ja to nechám takto. Môj NAS, heslo, potom pre prihlásenie do shell terminálu. Ďalej. No ja mám už pripojenú moju RPI staničku káblom, to bude mať cez Wi-Fi, tak tu si zadá názov siete, Wi-Fi a heslo na prihlásenie do siete. Takže ako hovorím, ja už mám pripojené káblom, tak ja toto nebudem vyplňať. Tam ďalej, toto musí byť povolené, SSH, to sme brali v predošlom videu. Toto necháme vypnuté. A dáme zapisovať náš systém na kartu. Všetky dáta budú vymazané, áno, rozumiem. Tak a počkáme, kým sa dáta, celý systém zapíše na našu kartu. Systém sa nám zapísal na našu kartu. Tlačíme tlačítko Finish, končiť a kartu môžeme vybrať z našho adaptera a vložíme ju do našej RPI staničky, ktorú zapneme do siete a nech naštartuje systém. Teraz sa pomocou Kitty prihlásim do mojej RPI staničky, zadám prihlasovacie meno. Heslo. Tak, a som prihlásený. Skontrolujem si, akú má IP adresu moja stanička, akú jej pridelil router jednoduchým príkazom.
IP. No vidím, že tu mám sieťovú kartu. On sa mi pripojil aj cez Wi-Fi, takže toto je IP adresa, ktorú router pridelil Wi-Fi adapteru, ale ja budem používať len sieťovú kartu, čiže toto je IP adresa, ktorú router pridelil sieťovej karty mojej staničke RPI. Ďalším krokom, ktorý urobím, tak sa prihlásim do môjho routera a nastavím, aby router prideloval mojej RPI staničke stále tú istú IP adresu na základe jeho MAC adresy. Tu vidím MAC adresu sieťovej karty, takže prihlásim sa cez prehliadač do môjho routera. Dobre, som prihlásený v routeri, vôjdem do položky LAN, tu do server DHCP. A tu si zadám moju MAC adresu, čiže kopírujem to odtiaľto. Tu zadám IP adresu, ktorú chcem, aby router pridelil mojej staničke. Tu zadám IP adresu routera. Tu si môžem dať názov. No, mne povie, že už taká adresa je, lebo ja som si to už predtým urobil, čiže tu dáme plus, takže tento prístup už je v zozname. Vy ho nebudete mať, takže vám pekne pridať zo zoznamu. Sa vám objaví tu v zozname a dáte použiť. Hovorím, každý router môže mať túto administráciu trochu inú, ale princíp je rovnaký. Musíte si nájsť položku LAN a DHCP server. Tuto zadáte, čiže ja už to mám. To je tu. Takže mne už router stále bude prideľovať mojej RPI staničke s touto MAC adresou tú istú IP adresu 192.168.1.50. Takže keď už to máme takto nastavené, tak prvým krokom, ktorý bude, aktualizujeme si náš systém. Takže prihlásime sa ako root. Sudo i. Som prihlásený ako root. Budeme si aktualizovať systém príkazom update. Pekne sa nám aktualizuje. Teraz dáme príkaz upgrade pomočka i, aby sa nás potom nepýtal, či áno alebo nie, automaticky prebehne celá aktualizácia. Vidíme, že už sa nám aktualizuje. Chvíľu počkáme. Systém máme aktualizovaný. Reštartneme našu RPI staničku. Príkazom reboot. No teraz sa znova prihlásim do mojej staničky. Teraz už viem, akú má IP adresu, takže môžem sa priamo IP adresou prihlásiť. Takže som prihlásený. A teraz si skontrolujeme, aké máme disky. Ja už mám pripojený aj môj SSD disk v staničke, takže by mi ho malo ukázať. Príkazom lsbvt
No a vidím, že toto je moja karta. A toto je môj SSD disk. Vidím, že nemám na ňom žiadne partície. Na karte už sú vytvorené. A tu vidím, že mi bootuje z mojej karty. Prihlásim sa ako root príkazom sudo i. Tak, som prihlásený ako root. A ešte predtým, ako začneme kopírovať údaje z karty na náš nový disk, tak si pre istotu vyčistím systém príkazom toto mi vyčistí všetky nepotrebné balíčky, ktoré mám v systéme. Teraz pristúpim ku kopírovaniu mojej karty na disk. Prejdem si na stránku autora skriptu. Taký skript už on pripravil. Odkaz nechám v popise videa. A skopírujem si tento skript, tento príkaz. Tu si ho vložím pravým tlačítkom myši a spustím. Vidíme, sa nám nainštaloval. Vyčistíme si obrazovku príkazom clear. A ďalším krokom bude, že si spustíme príkaz vslk. Sme mali prehľad o diskoch. Takže toto je náš alebo môj SSD disk NVMe 0N1 a zadáme príkaz RPI clone . Dáme tam toto. Yes. Dáme enter, nebudeme tu písať nič. A pekne nám už kopíruje systém z karty na môj SSD disk, ktorý mám vložený v RPI krabičke. Chvíľu počkáme, nech proces prebehne. Dobre. Proces nám prebehol, takže mám stlačiť enter. V poriadku. Takže opäť si premažeme obrazovku, vyčistíme si ju príkazom clear. A teraz nastavíme, aby nám bootovalo nášho disku. Príkazom config. Objaví sa nám takáto obrazovka a prejdeme do Advanced Options. A tu si dáme boot order. No a tu vidíme, že prvé máme nastavené ako predvolené bootovanie z našej karty a druhé je z disku. Tretie je sieťové bootovanie, to nás nezaujíma, čiže prejdeme si na túto položku a stlačíme enter. A píše nám, že náš disk je predvolené bootovacie zariadenie, dáme OK. Finish a reštartujeme náš systém, našu staničku. Znova som sa prihlásil do mojej staničky a skontrolujeme si, či sa nám to zmenilo v poradie bootovania, takže dáme si príkaz no a vidíme, tuto je moja karta
A tu je môj SSD disk, kde sa už vytvorili dve partície. A tu vidím, že už je nastavený môj disk ako prvé butovacie zariadenie, čiže už sa mi systém teraz butuje z môjho disku. Kartu môžeme z našej staničky vybrať a už nám bude systém butovať nášho disku. Kartu som vybral, znova som sa prihlásil, skontrolujem si to ešte raz. Takže vidím, kartu už tu nemám, mám tu môj disk, mám dostupný priestor zhruba 118-119 GB, čo je veľkosť môjho disku. A to je všetko, Raspberry Pi teraz butuje priamo z NVMe disku a celý 128 GB priestor je plne dostupný. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak sa vám páčilo, budem rád za like, odber a komentár. A ešte jedna vec na záver, ak by vám Raspberry Pi pri klonovaní alebo bute hádzalo chybu kvôli starým partíciám na NVMe disku, stačí disk vyčistiť príkazom, ktorý som tu dal, ja ho nebudem spúšťať, a to ešte urobíte predtým, ako budete kopírovať dáta z vašej karty na disk. Tým sa odstráňa staré signatúry a disk bude pripravený na nové rozdelenie. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.